Tak ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Nahrávam to už na neviem koľkých krát, takže dúfam, že nič nevynechám. Dnes si ukážeme, ako zahráme pieseň Ulica od skupiny Elán. Pesnička vyšla na druhom štúdiovom albume na dlhohrajúcej platni Nie sme zlí a autormi sú Ľuboš Zeman, ktorý napísal krásny text, a autor hudby je Jan Baláž. Možno keby ste sa spýtali Jana Baláža, ako zložiť hit, tak by povedal, že v jednoduchosti je krása, ale treba povedať, že táto pieseň, aj keď je veľmi známa, už pomaly taká slovenská ľudová pieseň, a je to známy hit, tak nie je až taká jednoduchá, ako sa môže zdať na prvý pohľad alebo prvé počutie. V čom spočíva asi taká najväčšia obťažnosť tejto piesne je to, že sa tu nachádza veľa akordov, čiže nie je to taký klasický popový hit na nejaké 3-4 akordy, ktoré sa neustále opakujú, ale máme tu naozaj veľa akordov a keď sa naozaj detailne pozrieme na túto pieseň, tak zistíme, že tu je veľa takých rôznych drobností, ktoré môžeme zahrať a použiť, ale ani aj nemusíme, to si povieme postupne. Odkiaľ mám tieto drobnosti, tak môj zdroj je tento spevník Elánu, ktorý mám už nejakých 10 rokov. Kúpil som ho na koncerte v roku 2011, keď som bol v Steel Arene v Košiciach. A je tam väčšina elánovských pesničiek s výnimkou tých najnovších albumov. Dávam k dispozícii, nejako sa to pokúsim nahrať do popisku videa nejakým spôsobom, aj kompletný notový zápis, akordy a text v originále práve z tohto spevníka. Takže poďme už na tú pieseň, pretože naozaj je tam čo vysvetľovať. Čiže pieseň začína v tónine A-dur. Poznáme to tak, že aj prvý akord, ktorý hráme, je akord A-dur. A väčšinou, ktorý prvý akord hráme, tak potom aj tak nazývame tú tóninu. Ale zistíme to napríklad aj podľa predznamenaní v notovom zápise. Vidíme, že tam máme 3 krížiky a to značí stupnicu tóninu A-dur. Takou zaujímavosťou tejto piesne je to, že v refréne, už takmer v závere pesničky, je tam modulácia do tóniny H-dur, pretože tam potom sa objaví 5 krížikov v notovom zápise, čiže máme tam inú zmenu tóniny a aj si to všimneme v rámci tej pesničky, keď to budeme hrať, prípadne spievať. Je tam 4/4 takt, 4 doby, čiže sa tam zmestí minimálne 5 štvrťových nôt. Taká možno jednoduchosť tej piesne spočíva zase naopak v tom, že celý čas hráme alebo si vystačíme s jedným rytmom. A ten rytmus je nasledovný. Takže prvú dobu hráme tak, že v rámci tej prvej doby zahráme úder z hora dole po strunách a potom prejdeme z dola hore ponad struny. Na tú prvú dobu dávame dôraz, je to tzv. Ťažká doba, môžeme si na ňu aj klepnúť nohou. Väčšinou nám to aj tak prirodzene vychádza, že na tú prvú dobu si tou nohou klepneme a pomáha nám to udržiavať ten rytmus. Druhá doba tiež úder z hora dole a po strunách a z dola hore ponad struny. Ten úder je taký skôr naznačený niekde do polovice tých strún. Nemusíme prejsť cez všetky struny. No a potom tretia a štvrtá doba, tam hráme údery po strunách, iba po strunách z hora dole a z dola hore. Dvakrát rýchlo za sebou, čiže v tretej dobe dole hore, v štvrtej dobe dole hore. Takže si to ukážeme na akorde D a na akorde A-dur, ktorý je vlastne prvým akordom v tejto pesničke. Aj na tej tretej dobe si môžeme klepnúť, to nám tiež pomôže udržať ten rytmus. Takže keď už máme prejdený rytmus, čiže čo bude hrať táto pravá ruka, tak môžeme prejsť na jednotlivé časti piesne.
Tá pieseň sa skladá z intra, potom nasledujú slohy a máme tam aj medzihru a samozrejme refrény, pesničky. Takže spomínal som, že akordov je tam strašne veľa, ja vám to dám do grafickej podoby, aj v PDF-ku, do popisku videa vám nahrám text aj akordy, aké som tu hral, pretože je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Budem hovoriť veľa akordov za sebou, to si určite nezapamätáte, budete si musieť to video prehrať možno viackrát, alebo si stiahnuť to PDF-ko. Začíname akordom A-dur, čiže ideme hrať intro. Takže hráme tam akordy A-dur, E-dur, Fis-mol, D-maj-7, to je taký špeciálny, pomerne netypický a nie až tak často využívaný a používaný akord. Držíme ho tak, že dáme ukazovák cez 3 struny, tieto spodné 3, čiže strunu G, H a E. Na druhom prášci je to tzv. Malé bare cez 3 struny. Potom nasleduje akord A-dur, E-dur a zakončíme to opäť tým D-maj-7. Tento akord D-maj-7 môžete nahrázať v celej piesni akordom D-dur. Keď viete hrať akord D-dur, tak nie je až taký veľký rozdiel v zvuku a keď si chcete zjednodušiť túto pesničku, tak môžete zahrať D-dur namiesto D-maj-7. Dobre, pokračujeme ďalej. Čiže v rámci toho intra je tam potom na začiatku ešte aj vybrnkávačka. Také jednoduché solo. A to si teraz môžeme ukázať, môžeme ho zahrať na rôznych častiach hmatníka. Ja ho hrám takto. Takže ešte raz. Ten záver sa tam už v podstate nehrá, nie je to ani v týchto notách, ale na začiatku v tom intre, ako je tam toto solo, ktoré sa inak hrá, tuším, na syntetizátore alebo na nejakých klávesoch, to tam hrá Patejdl, tak potom tam nasleduje basová linka, ktorú hrá zase Ráš, takže tak nejak som tam toto implementoval, kvázi toto je tá basová linka akože. Niekomu sa to môže podobať, niekto možno zase povie, že som to zhovadil, ale ja to takto tam si brnkám. No a keď chcete toto vybrnkať v základnej polohe, tuto, možno, že pre niekoho to bude jednoduchšie, mi sa to tuto hrá lepšie, tak to hrám takto. Aj s tou basovou linkou. Dobre, takže máme za sebou intro, aj doprovod, aj tú vybrnkávačku a teraz ideme na slohy. Čiže v slohách hráme akordy A-dur, E-dur, potom tu je taká tá jedna z tých drobností, čo som hovoril. Môžete tu hrať Fis-mol, ale v originále tam je v tej prvej slohe, iba v prvej slohe, podotýkam, je Fis-mol 7. Ten rozdiel je minimálny, maličkom, keď pustím tu malíček na strune D na 4. prášci, tak mám Fis-mol 7, Fis-mol, Fis-mol 7, Fis-mol, Fis-mol 7. Takže naozaj minimálny rozdiel vo zvuku, ale takto to je zapísané v tomto spevníku. Potom nasleduje D-maj-7, A-dur, potom tam máme, ideme na tieto časti hmatníka, máme bare akordy, tu je H-mol, potom hráme, môžete hrať Cis-mol, ale v originále je v prvej slohe Cis-mol 7. Tiež je to len taký detail. Z tejto časti potom prechádzame na akord H-mol, ktorý hráme tak asi
pol taktu a potom prechádzame na E-dur. V druhej slohe už potom z cizmolu prechádzame priamo na E-dur, keď sa už blíži refrén a už tam nie je ten medzikrok v podobe H-molu. To je tiež ďalšia taká drobnosť alebo taký detail v rámci tejto pesničky. Takže zahrám teraz prvé dve slohy, aby sme to mali nejako pokope. Ulica je krásny dom, vstúpme dom, pušti pískom pod oknom, nás známy len na dom, čaká nás priateľstvo, hrad a dom. Prvé hriechy, vôňa, viechy, čiže zo slohy plynule prechádzame na refrén a refrén, rovnako ako slohy, nám začína opäť akordom A-dur. Takže a z akordu A-dur potom rovnakým rytmom pokračujeme na fizmol, D-7, E-dur, potom ide cizmol, fizmol, H-mol a končíme na E-dure. V rámci tohto refrénu tam nie je žiadna nejaká taká záľudnosť. Máme tu len ten nový akord D-7, ktorý môžeme nahradiť akordom D-dur. A ešte teraz mi napadlo, v tej prvej polovici refrénu, v podstate je to druhý verš, tak tam z fizmolu nejdeme na D-7, ale ideme na H-mol. A potom prechádzame na E-dur, pričom v tej druhej časti refrénu z fizmolu ideme na D-dur a potom na E-dur. Pokiaľ to vynecháte tento H-mol alebo vynecháte aj ten D-7 a budete hrať stále namiesto toho D-dur, tak myslím, že to bude stále v pohode a možno, že viacerí ľudia si to ani nevšimnú. Potom nasleduje medzihra a medzihru hráme nasledovne. Medzihry potom opäť nasleduje sloha a v rámci medzihry je tiež taký nezvyčajný, málo používaný akord D-9 a priznám sa, že som ani nebol ochotný sa veľmi tento akord naučiť, pretože tie hmaty sa mi zdali príliš krkolomné a musíte zvážiť, že či sa vám oplatí sa trápiť s tými hmatmi a ako často ich využijete. Takže namiesto D-9 by som v pohode použil akord D-dur, prípadne D-7, nahradil by som D-7, čiže D-9 nepoužijeme, zahráme D-7 a opäť veľa ľudí si to ani nevšimne. Potom nasleduje opäť teraz sloha, refrén a dostávame sa k tej modulácii v rámci toho refrénu. Začíname prvý verš akordom A-dur, prvé hriechy, vôňa, viechy, prvé hriechy, vôňa, viechy, Janov zmol, prvé rande, úspech v bande. Čiže vidíme, že ideme A-dur, fizmol a z fizmolu sa dostaneme veľmi ľahko na fizdur a to tak, že prostredník pritlačíme na treťom pražci na strune G a začíname novú tóninu H-dur, pokračujeme na H-dur, potom gizmol a tu máme tretí taký špeciálny, málo používaný akord a to je akord E-9. No a tento akord už nejako som ho nevedel nahradiť iným akordom. Hodí sa do tej pesničky a teda bolo potrebné sa ho naučiť, predtým som ho veľmi tiež nepoznal. A tento akord chytíme tak, je to taký nezvyčajný hmat. Tento prsteník dáme na strunu A na druhý pražec. Ukazovák ide na D na prvý pražec a prostredník ide na G na prvý pražec a malíček
nám pritlačí na druhom pražci melodické E. Môžeme tu hrať aj basové Ečko. A vznikne nám inak celkom taký zaujímavý zvuk. Takže odporúčam sa naučiť tento akord a obohatí to vaše portfólio gitarové. Tento akord je naozaj zaujímavý, má príjemný zvuk a nie je zase až také náročné sa ho naučiť. Aj keď na prvý pohľad aj tento mat vyzerá tak všelijako, ale dá sa to. Dobre, tak to by asi bolo k tejto piesni viac menej všetko. Takže ako som povedal, pieseň na prvý pohľad veľmi známa a jednoduchá, veľmi známy text, ale strašne veľa akordov a barové akordy. Je tam tá modulácia, to znamená, že zo začiatku hráte nejakú skupinu akordov, potom sa to viac menej takmer všetko zmení a hráme skoro úplne iné akordy, aj keď niektoré sa ako opakujú v rámci tých tónin, ale viac menej v tom závere dostávame úplne inú, takmer inú sadu akordov. Máme tu aj tú medzihru, minimálne také 3 málo používané nové akordy, a to Dmaj7, Dmaj9 a Emaj9, s tým, že Dmaj9 sa nebudeme učiť a nahradíme ho Dmaj7, prípadne D-durom. A ako som povedal, treba si dávať pozor na veľa rôznych drobností. V rámci refrénu v prvej časti H-mol môžeme nahradiť Dmaj7 alebo D-durom, ak si to chceme trochu zjednodušiť. Takže ďakujem, že ste sledovali aj toto video, dal som ho po relatívne dlhšom čase. Verím, že už niekedy možno na začiatku februára, možno aj na konci januára sa mi podarí priniesť nejaké ďalšie video. Vidím, že relatívne taký najväčší úspech v rámci môjho kanála majú práve takéto tutoriály, nejaké tie vybrnkávačky, to ľudia až tak nezaujíma. Takže budem sa viac sústreďovať práve na toto, na takúto tvorbu. A videl som tam, že by ste chceli pieseň Mladosť od Pala Hamela. Tam sa síce dá aj vybrnkávať, alebo sa tam vybrnkáva, takže, ale je to taká pesnička, čo si môžeme aj zaspievať. A chcel by som dať aj pesničky ako napríklad Medulienka, prípadne opäť niečo od Elánu, alebo aj od Mekyho Žbírku, takže možnosti je viacero. Kľudne mi napíšte do komentára, akú pieseň by ste chceli vidieť, a ďakujem vám za pozornosť. Nezabudnite mi dať možno aj odber, prípadne like, ak sa vám toto video páčilo, a uvidíme sa, hádam, niekedy na prelome januára a februára. Takže čaute.